Do ponuky sme zaradili aj zimnú pracovnú obuv Uvex 2 Maxol v bezpečnostnej triede S3 SRC HRO HI CI. Obuv má kompozitnú špičku, nikovovú vložku proti prepichnutiu, protišmikovú podošvu a tepelne izolačné vrstvy. Zvršok obuvy je z kvalitnej a mäkkej hovädzej kože, ktorá má vodeodolné vlastnosti. Zapínanie je formou klasických šnúrok s rýchlym zaisťovaním. Benefitom je aj uzatvorený jazyk. Vnútro topánky je počité hrejivou počívkou. O dobré tlmenie nárazov a odvod vlhkosti sa stará overená antistatická stielka. Najväčšou prednosťou je podošva. Patentovaná podošva Maxol je z kvalitnej gumy a konkuruje obľúbenému Vibramu. Protišmikové vlastnosti a odolnosť do 300 stupňov Celzia sú samozrejmosťou. Na topánke sa nachádza aj ochranný kryt špičky a stabilizujúca oblasť člnka. Obuv s dopravou zdarma vám ponúka Reprezent.